Turčianske kultúrne stredisko v Martine a Národné osvetové centrum v Bratislave vyhlasuje 58. ročník celoštátnej postupovej súťaže neprofesionálnej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum 2021. Výtvarné spektrum ako vrcholné podujatie svojho druhu na Slovensku podporuje rozvoj neprofesionálnej výtvarnej tvorby v celej jej žánrovej rozmanitosti. Do súťaže Výtvarné spektrum sa môže prihlásiť amatér alebo neprofesionálny tvorca, alebo od veku 15 rokov vyššie až vlastne do neobmedzená. V tejto súťaži sú aj kategórie od 15 do 25 rokov, potom na 25 rokov je ďalšia kategória, potom C kategória, tam sú vlastne incitná tvorba a iná tvorba výtvarná, ktorá není bežne zaradená či už do kresby alebo do grafiky alebo do výtvarného umenia. Do základného kola súťaže sa súťažiaci prihlasujú podľa miesta svojho bydliska alebo pôsobenia. Súťažné práce sa doručujú do sídla organizátora regionálneho kola súťaže podľa kritérií a propozícií. Musí sa prihlásiť cez stránku Národného svetového centra, zahlásiť sa, doniesť svoje diela do Turčianskeho kultúrneho strediska do toho 15. marca. Na všetky informácie ohľadom tohto sú aj na našej webovej stránke, ohľadom alebo kvôli tomu, že teraz je to donášanie prác trošku zložitejšie, preto vlastne budeme ústretoví a prispôsobíme sa vlastne požiadavkám tých autorov, kedy budú môcť práce doniesť, tak by sme sa s nimi vedeli individuálne dohodnúť. Táto súťaž vyhľadáva a podporuje nové výrazné talenty. Od svojho vzniku sa v rámci výtvarného spektra prezentovalo mnoho výtvarníkov, pre ktorých sa súťaž stala odrazovým mostíkom ku kariére profesionálneho umelca. Po regionálnom a krajskom kole budú diela vystavené aj po celoštátnom kole pre širokú verejnosť. Táto súťaž nie je ani tak o cenách, ako skôr o prestíži, keďže súťažiaci sú vlastne celého Slovenska a je to tam zber tých prác a celoštátne kolo býva vlastne na veľmi vysokej úrovni, podobne ako aj krajské kola, ale aj regionálne kola. Takže vlastne svojim objemom prác, ktoré tam prídu, je to také vlastne prestíž, keď ten človek získa ocenenie. A bude to aj kde si vystavené, tieto diela? No, tieto diela bývajú každý rok vystavené. Bývajú vystavené tu na priestoroch Turčianskeho kultúrneho strediska, čo sa týka regionálneho kola, čo sa týka krajského kola, potom sú tam, je tam výstavný priestor v Turzovke.